Dobrý deň. V tomto videonávode sa pozrieme na jednoduché spárovanie dvernej a vnútornej jednotky videovrátnika pomocou IVMS 4200. V momente, že máme obidve zariadenia aktivované s administrátorským heslom, nastavené IP adresy tak ako pri hociktorom Hikvision zariadení a následne pridané v IVMS, tak môžeme začať s konfiguráciou. Vojdeme do konfigurácie vnútornej jednotky, následne do časti sieťové nastavenia skupiny a zadáme jej IP adresu vonkajšej jednotky a jej heslo. V tejto sekcii vieme meniť, či bude jednotka hlavná alebo podružná. Týmto vieme docieliť, aby zvonilo viac vnútorných staníc naraz, no na toto nastavenie sa pozrieme v ďalšom videu. Takisto tu vieme vnútornej jednotke meniť číslo miestnosti, tým meníme, ktoré tlačidlo vonkajšej jednotky bude zvoniť na túto vnútornú stanicu. Ostatné nastavenia nemeníme, ak v systéme nemáme master stanicu. V nastaveniach dvernej jednotky vojdeme do časti Device Management a skontrolujeme, či došlo k spárovaniu vnútornej a vonkajšej jednotky. Ak ste tu nenašli vaše zariadenie, tak zadajte jeho údaje do okna, čo vidíte v tomto momente na obrazovke. Spárovanie by malo prebehnúť do 10 minút, ale zo skúseností to viete urýchliť reštartom zariadení. Slovenský jazyk či už pre hlášky dvernej jednotky alebo pre rozhranie vnútornej jednotky nastavíte na pár kliknutí. Ak chceme zariadenie pridať do mobilnej aplikácie HIK Connect, tak najskôr skontrolujeme, či máme správne vyplnené DNS adresy a následne povolíme prístup ku cloudu a vyplníme registračný kód. Ak je všetko správne, mal by byť stav registrácie online. Následne nám už len stačí v aplikácii HIK Connect naskenovať QR kód, ten nájdeme buď na štítku zariadenia alebo v rozhraní vnútornej jednotky.